Ahojte, dnes vám predstavím trojizbový byt, pri ktorom nemusíte robiť žiadne kompromisy. Spĺňa totiž všetky základné kritériá. Je veľký, nachádza sa v krásnej lokalite plnej zelene a je rekonštruovaný. Poďte sa so mnou pozrieť. Byt sa nachádza na Komenského ulici, je na 4. poschodí, má úžasných 86 m štvorcových plus plocha záskalnej lóžie, ktorá je orientovaná na južnú stranu. Pri vstupe do bytu je šatník, osobitné WC a vstavaná skriňa. Obývačka ponúka čiastočné prepojenie s kuchyňou, nakoľko je veľká, viete si tu vytvoriť aj jedálenskú časť. V kuchyni sa nachádza úplne nová kuchynská linka s novými spotrebičmi s 5-ročnou zárukou. Kúpeľňa je murovaná so sprchovacím kútom a vaňou. V celom byte je nová a kvalitná plávajúca podlaha. V byte sú tiež plastové okná a menené elektrické rozvody. Priamo pred bytovkou nájdeme príjemnú kaviareň, kde si môžete dať kávičku, pokým sa vaše deti budú hrať na ihrisku. Je tu tiež altánok a krásna fontána. Ak ste športové typy, za bytovkou nájdete posilňovacie stroje. V blízkosti je tiež základná škola, gymnázium, športová hala, Kaufland, cukráreň, reštaurácia a ďalšia občianska vybavenosť. Veľkou výhodou je tiež, že ste hneď na kruhovom objazde v smere do Prešova. Posledným bonusom na tomto byte je nádherný výhľad z oboch strán, tak sa na ňo príďte pozrieť aj osobne. Moje meno je Viera Mihaľová a zastupujem realitnú kanceláriu Kasovia Realitas.